Milanko. Citrónik, čau. Čau, stretávame sa tu po tých rokoch. Áno. Koľko vážiš teraz? Vybral si dačo? Však vidíš. Však nevidím práve. Dobre. Ako sa volá kvet, ktorý podporuje terorizmus, vládne a utlača ostatné kvety? Kadáfiat. Dobre, pekne. Rád by som ti ako odborník na tvoju útlú postavu odporúčal nový detský kulturistický časopis Macko a fitness. Prečo Stephen Hawking nesplnil kritériá potrebné na účasť na paralympiáde? Došiel tam s malou dušou. Áno, pekný, pekný. Akú pohlavnú chorobu dal televízor Samsung televízoru Sony? Syphilis. Dobre, dobre. Dobre, ne? Vieš, aké je obľúbené auto mladého Luka Skywalkera? Toyota. Dobre, dobre, hej, dobrý. Českí vedci vymysleli... Do boha, no. Nové bezlepkové pivo zo strukovin. Krušošovice. Mm. Dobre. A je to pravda. Dobre, no, dobre, poď. Dobre, jasné. Ja si robím u svojich dvoch detí priamodielne prieskum, že kto je lepší otec. Ja alebo ich matka. Stále vediem o 3%. Bože. Vedel som. Ty si taký otcovský tým, na teba to bude fungovať. Tak, á. Dobre. No, poď. Dobre, ja mám posledný svoj. Asi aj ty. A ja, pokladám. Samozrejme. Dobre. Ako sa volá športová značka, ktorá robí oblečenie pre prasiatka? Quicksilver. Pekné. Vieš, ako sa povie po česky krík, v ktorom ostalo po nehode zachytené telo motorkára? Toto bude fajn, no. Masaker. Čau. Hello. Poďme na to. Počul si o tom, ako v osade dostali nové videoherné konzoly? Tento možno poznáš. Gejzu baví PlayStation, ale deja vu. Ktorá zelenina vyvíja mobilnú aplikáciu? Apple. Techvica. Oh. OK, techvica. ako sa volá Viking, ktorý má hnačku? Sral by som. Dá sa. Aká je obľúbená rocková kapela ľudí, ktorí nejedia meso? Vegans and Roses. ako sa volá taký ten malý, tučný vtáčik, čo strašne otravne spieva? Kulibrík. Počul som, že natáčajú porno verziu muzikálu s hudbou Michala Davida. Sa to bude volať, že Pisco príbeh? O mužoch, ktorí idú non-stop. Nice. Aký bol obľúbený alkohol Amy Winehouse? Zakapa. Dobre, dobre, dobre. Prečo Matej Tóth vyhral na olympiáde v rýchlej chôdzi? Lebo to tak chodí. To je bol veľmi dobrý. Ako sa volá evanjelický kňaz, ktorý odkopíroval kázeň? Copy pastor? Dobrý. Trafilo. Kamoška mala Yorkshire, ale vybehol von a zomrel. Je to exteriér. OK. Dobre. No. Tak, čauko. Čau, ahoj. Čau. Som na teba pripravil. Tak sa teším. Hej. Vádom, to bude dobre. Som doma žene čítal, sa vôbec nesmiala, tak vidím, čo ty. A vieš, ako sa informatik trasie od zimy? Nie? To bolo dobre. Vieš, čo urobí panda, keď je jej dom už malý? No. Expanduje. Dobre.
Čo sa stane s vozíčkarom, keď si zlomí ruku? Vrtulka. Akože sa točí? No. Jaj. Vrtulka. Ako to, že žena dokáže prejsť jazero suchou nohou? No. Nevieš? Však má lodičky. Tak prečo chce byť Slovák vždy všade prvý? Nie. Lebo každý druhý je kokot. Tak niečo, to je také smutné, lebo rozmýšľam z nás, kto je prvý, vieš? To uvidíme. Aký je rozdiel medzi ružovou a fialovou vagínou? 50 rokov. Oni sa zasmiali. To nie, nie. A to je ich typ humoru, no. Tata, vieš. Čo si povie arabský včelár, keď mu uletia včely? Arabský včelár, keď mu uletia včely? No, neviem. Achmed. Vieš, ako sa povie tej veci, čo ostáva po obrieske? Ako? Žid. Ahoj, docent. Čau. Čau. Vieš, ako sa volá koncentračný tábor pre nechcených psov? Auschwitz. No, dobrý bol. Tak tak rozmýšľam, že keby od vás Dubnice nejakého dealera poslali na Ukrajinu, do mesta Rostov na Done, aby tam mesiac dealoval, vieš, ako by to museli premenovať celé? A. Rostov na Metadone. Ó, dobre, pán sa vyzná na to, že si z oblasti... Z akej si? Poznáš toho trénera, ktorý si objednáva vraždy? Koučner. Dobre. Vieš, čo si predstaví včielka, keď jej povieš slovo auto? Neviem. Opel Astru. Dobre. Chápeš? Opel Astru. Áno, áno, áno. Už vidím tu včielu, jak mrdá ten Opel. Počkaj, musím si to sformulovať. Vieš, prečo je také... Jak Danko, ty vole. Vieš, prečo je také ťažké, aby slovenský národ nepil? Nedá sa to, pretože to je náš prirodzený alkoritmus. Vlastný, ale rozosmial ma, neviem prečo. Dobre, super, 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 dobre, dobrý bol, no. To je taká pochvála, vieš? Vieš, ako sa volá aplikácia na zoznamovanie, ktorú používajú Ferrari? Kinder. Ale ten je dobrý, ten je dobrý, ten je dobrý, ten je dobrý. No a ja už mám taký slabší, ale vrátime sa do sveta hmyzu. No poď. Prečo má pavúk také tenké ručičky? Lebo má ten istý cvičebný plán ako ja, neviem. No áno, a dvíha len pavúčinky. Pavúčinka, dobre, dobre. Dobrý deň. Trend? Jak ten časopis? Delet. E-trend. Vieš o tom, že zomrel ten, čo vymyslel ovládač na televízor? Nie. Áno. To sa nemal šancu vyhrať. Ty sa smeje. Dobre, no. To nebol ešte ten vtip. Ja viem, ale ty sa tak pekne vieš povedať. Áno. Pochovali ho medzi dva madrace. Dobre, toto bude dlhé. Videl som nevidiacu pani s dvoma psami. Vieš, na čo bol ten druhý? Nie. Na čítanie. Ale ja to jebem. Psi nevedia čítať. Aké košele si kupujú vyznávači islamu? Islamky. Muslim fit. Á, dobrá. Ale však sa... Aj moja bola tak, islamky. Á, dobre, tak potom ja ako ti dám... Islamky to sú slamky, potom ktoré ja robí Apple. Potom ti dám ja podobnú. Vieš, ako sa volá hamburger v moslimskom svete? Nie. Burger King. Podarené.
Vieš o tom, že som fakt internetový expert? No, verím v to, verím. Minule mi stačilo, že 10 minút na internete a našiel som domovskú stránku bezdomovcov. To je dobrý vtip. Ja viem, ale tvoja emócia... Lebo síce tu sa môžeme smiať, tu sme vnútri, tu nie sú bezdomovci, ale... Ale radi by boli tak s nami. Tak bude to taký náš interný joke. Áno. Ak pavúk pozerá futbalový zápas a padne gól a lopta skončí z sieti, tak čo ten pavúk zakričí? Neviem, Miško, naozaj. A teraz ju zjedz! To sa nedá vyhrať toto. Vieš, ktoré auto vyhralo cenu roka 2018 v magazíne Eva? No to je... neviem. To modré. Aha. Dobre, nedávno som videl, ako Zem obieha okolo Slnka. Mne to spravilo deň. Kuti, kuti, veď. Bo... Vieš, aký slogan by mali židovské Nike? Neviem. Juice, do it. Jo, ten tam bol. Vieš, čo sa stane, keď spáliš kenguru s ovcom? Ja to, ty si sa ide teraz z kopca spustil, no poď. Svetrík s dlhými vreckami.